Je tam nejaká Toyota Land Cruiser, nechcem ísť za ňou. Tak, aha. Tak som došiel rovno asi. Ty vole. Vítajte všetci pri ďalšom dieli štvorkolko vlogu. Dlhšie sme sa nepočuli. Ja som opäť na tom dlhšie nesedel, ale to nevadí. Ideme sa previesť. Medzičasom, čo sa stalo? V podstate asi nič sa nestalo. Pozerám, že tu sa niečo možno stalo. No, toto je asi takýto trialík dám ľahšie. Nakoľko nechcem tu naletieť jak somar. Kým som sa nevozil, tak som mal sem tam chuť niečo pošolichať, takže vymenil som olej v prevodovke, vymenil som olej v prednom diferáku, vymenil som olej v zadnom diferáku, olej v motore som menil chvíľu predtým, keď som sa bal, že som to utopil, takže ten som nemenil, nakoľko na tom bolo najazdených asi 300 km. A dnes prišiel ten deň, máme pekne leto, není 30 stupňov ani 40, je tak príjemne, čiže 25. A ty vole, trávy sú vysoké, ale tam vidím nejaké auta v diaľke. Dúfam, že nebudem mať žiadny problém s nikým, lebo mal som teraz taký incident. Taký nepríjemný, nazveme to. Inak, keď som tadiaľ to išiel v zime a veľa ľudí v komentoch mi povedalo, že tí lesníci si to po sebe upracujú. Takže hej, upracujú, no. Je tam nejaká Toyota Land Cruiser a má čísla, čiže ja nechcem ísť za ňou. Tak pôjdeme inde. My pôjdeme rovno teda. Oj. Tu sa odbavili nejakí ľudia na tom. Pekné. Človek by povedal, že je sucho, ale není. Čo som vyservisoval, som vám povedal. Ešte skoro som zabudol. Vymenil som aj zadné brzdové platničky. Predné ešte boli v kľude. A mal som minule také nutkanie natočiť video, respektíve chcel som, tak som sa išiel voziť a samozrejme dopadlo to tak, že ma stopol typek, čo tam robím, tak som povedal, čo tam robím a začali sme sa naťahovať. V podstate ja nemám nikdy nejaké, ako by som to povedal, nejaké ambície byť s niekým za zle, hej. Pokiaľ niekoho stretnem, tak vždy chcem proste situáciu nejak normálne vyriešiť a nikdy sa nechcem púšťať do konfliktov. No a tuto musíme trošku zmeniť cestu, nakoľko tamto není moc fajn. No ty kokos, ale je to tu riadne došalované. Idem pozrieť, či nemám niekde nejaký konár. No, tu si ja dám 4x4, lebo tu bývajú tie bahná naozaj drsné.
pohode. Aha. Tak som došiel rovno asi. Ja nedošiel, to idem. Ty kokos, ale tu je to extrém. Však tadiaľ to som lietal 300 a teraz ty vole sú tu takéto záležitosti. A dúfam, že na konci ma bude čakať zmrzlina. Mohol by som si ale niekde dať zmrzlinu. Ty kokšo, nemôžem byť dlho, lebo ja ešte som slúbený na jednu akciu dnes. Ale však uvidíme. Ja tu zablúdim, ja tu už vidím. Ešte, že som si natankoval plnú, lebo to bude zrazu cesta zarastená a ja nebudem vedieť, kam mám ísť. To bol strašný doraz. Aj som to čakal, ale vedel som, že to už nedobrzdím nejak rozumne, takže nechcel som brzdiť predkom, aby mi sa tá váha nahrnula, že tak som dúfal, že keď trošku možno pridám, nejak to odľahčím, niečo sa stane, ale evidentne to bolo bolestivé tak či tak. Nebudem to tuto úplne soliť, lebo je to tu rozbité, ale tu už budem soliť. Ale stále s rozumom, nech neroztrhnem gumu. Tadiaľ to rovný povrch pridám a po týchto voľných kamienkoch tak jemnejšie. Ale ako vždy viac menej bez problémov. Späť na starú koľaj. Aha, presne som si myslel, že sa niečo takéto stane, keďže vidím. Dobre, tu potrebujem 4x4. Keďže vidím, ako toto je pohádzané, ja to teda uhnem, aby niekto iný proste si neublížil, kto pôjde dať to. Videl som také hnusné videá, že proste presne takto nabehli na konár. Konár sa prepchal niekadiaľ cez tie plasty a proste skončil kúsok od tela a priznám sa, z toho mám fakt rešpekt. Respektíve toho sa fakt bojím. Čiže terén môže byť horší, bláto nevadí, v podstate nič, ale toto, z tohto mám naozaj stres. No stres, proste opatrný si, chápeš? Ak počujete aj na mikrofóne takéto búchanie, také hnusné búchanie, nazvem to, tak je to v podstate zadný stabilizátor a búcha preto, lebo to uloženie zadného stabiku mám vybité a uloženie stojí presne, že asi 16 eur, ale nechce sa mi to robiť, lebo to je zase operácia na pol dňa. Tu som vždy zmetený. Prisahám, vždy. No. Ale ako sa hovorí, najskôr trošku pofajčíme a potom sa vyberieme na tú správnu cestu. Nejdem sa bahniť moc, lebo môj navíjak stále neodvíja, iba navíja a ja som lenivý to riešiť, lebo akože na tie oleje a tak som není lenivý, to proste musíš urobiť, to nemôžeš zanedbať, ale bavkať tu s tým navíjakom, priznám sa, to sa mi nechce. Ty vole, aká je tá voda hnusná v tých kalužiach, v tých bahnách.
No, ale asi nemám na výber. Asi ju proste musím prejsť. No dobre. Tak poďme. Fuj. To bude tá štvorkolka vyzerať zas. Mňam, že? Mňam, no, ty kokos. Ty vole, toto je každým rokom horšie a horšie. Naposledy som to išiel tak, že proste hačko plný, uzavierka a bolo to LTT. Je teraz tej vody menej, tak ja to skúsim na to ísť jemnejšie. Jemnejšie to nepôjde a navyše to bahno smrdí jak žumpa ešte aj. Fuj, ty vole. Dobre. Ako náhle budem mať predné kola za horizontom, možno predsa aj na tom L-ku to pôjde, lebo tam potrebujem krútiaci moment. Ty vole. Tak toto som to tu skoro prehodil. Dobre, teraz som sa skoro posral. Nevadí. Ale musíme to prejsť, vedia. Ja bez toho sa nepohnem ďalej. Za horizont kolesa a teraz... Ty vole, no tak. Ale mne sa zdalo, že mi naviak odvíja. To by bolo akože bombové. Ja by som sa navinul. Tak to sa mi iba zdalo. Do faka. No. Ja to potrebujem prejsť bez naviaku. A tam to už bude dobre. Nechcem tu moc somariny robiť. Nakoľko keď sa prehodím a toto padne na mňa, tak tu môžem rovno dúfať, že dobre bude, ako sa hovorí. No nič. Pôjde to asi len takto. Proste nemôžem to tam nakúriť, je to strmé. Čiže za horizont a teraz poď. Dobrá. No. Zvládli sme. Je to tu také nepríjemné, lebo tu je to v podstate, že ty vole, na tejto strane fakt 90 stupňov uhol. Čiže ty potrebuješ dostať predok štvorkolky na zem za tú hranu, až potom mu soliť, lebo keby mu dáš hneď plný, tak urobíš, že ako sa mi jeden z tých pokusov skoro stalo. To je to, čo hovorím. Ja už sa nejdem s nikým zdraviť. Ja proste idem ďalej. Lebo ja neviem, či ten človek ma chce zlinčovať, alebo čo mi chce urobiť. Po tejto lúke som raz letel dole a mal som naložené celkom ako blázon. A dole tuto je taká pravotočivá zakruta. Som dal rílsko, že som stlačil brzdy úplne že na maximum a nič sa nedialo, som išiel niekde sem a všetci instagrameri, teda instagramoví používateľia iba, že čo
Čo si nepridal, si mal pridať plyn. Kokos chalani, akože uvedomte si jednu vec, že vieš, a ja keď pozerám formulu, tak poviem, čo ho neobehol. Ale ty keď reálne sedíš za tým volantom a máš na rozhodnutie asi tak priemerne, že pol sekundy až sekundu, tak aktuálne robíš prvú vec, čo ťa napadne. Nie druhú, ani tretiu. Robíš prvú vec, čo ťa napadne, aby si proste si zachránil krk, takže v kľude hlavne všetci. Neprežívajte to tak. Dobre. Tu je to veľmi nepríjemné. Teraz začínam už presne rozmýšľať, že či neblúdim už. Lebo toto už sa mi tak nezdá. Do hora budem potrebať rýchlu, 4x4 nechám. A idem na to. Nechcem ísť do tej ľavej kolaje, snažím sa ísť napravo. Pre istotu. OK. To by sme mali. Teraz to tu tak nejak poobchádzať. A valiť ďalej. Kamene buchajú od spodok, toho sa nemôžem zláknuť. Dobre. Vyzerá to, že by sme to mali. No jasné. Nebudem vedieť, kam mám ísť. Ale viem, že sa potrebujem dostať hore. Do prčic. Ja to skúsim, ale ak to nebude vyzerať sľubne, tak to otočím. A tu je niečo, tadiaľ to vyzerá, že sa chodilo. Presne, tadiaľ to vyzerá, že sa chodilo. Oh. OK. Dobre, to by sme mali. Zvládol som to zatiaľ. Teraz by to nemalo byť už také hrozné. Ty vole, tu je to zarastené extrém. OK. Niekde som vyšiel. Teraz otázka, kde? No. Ale dôležité je, že stále niekde schádzam, aj keď neviem kam. Ja si myslím, že tu už je to také civilnejšie, že tu 4x4 treba nebude. Čiže vypínam. A môžeme pokračovať. Chcel som ukončiť video, ale vždy ma zaujímalo, že čo je hento tam také nové postavené. Tak ja tam asi ešte vybehnem. Hej, ešte tam vybehnem niekade. Ale neviem síce kade, ale niekade tam vybehnem. No, tadiaľ to neprejdem. OK, tak prejdem tadiaľ to. Ojojoj. Tu ešte ostalo napršané. Tu býva ale skoro vždy sucho. Sranda. Ešte by to bolo naozaj vysielač, ale vyzerá to tak inak. Tak divne. A mňa to zaujíma. Takže tu sme minuli ten jeden vysielač a ten druhý, alebo respektíve tá vyhliadka, alebo čo to je, by mal byť niekde týmto smerom. Otázne je, či aj tu bude.
Aha, tuto je. Tuto je. Poďme sa pozrieť. Je to už oplotené? A toto je nové podľa mňa. Hej, už to je oplotené. A zákaz ísť. No tak nie je to výhľadka, ako som si myslel. Neviem, čo ma to napadlo, že by toto mohla byť výhľadka. Takže pokiaľ sa vám to video páčilo aspoň trochu, budem rád, keď mi dáte like. Veľa z vás, čo pozerajú tieto videá, tak nemá u mňa odber. Čiže budem naozaj rád, keď mi dáte aj odber a vidíme sa snáď pri ďalšom videu. Dúfam, naozaj. OK, čaute.